Ľudia, mal som pre vás fantastickú správu, ale nevydalo. Proste zdražovali sa plyn, elektrika, zdražovali sa pohonné látky, benzín, nafta a mali sme pre vás pripravené také záchranné baličky, také maličké dotácie pre vás, aby ste to ľahšie zvládali, aby ste to prežili, kurva, lebo víme, aká je situácia. Ale bohužiaľ, nič vám nedáme, žiadna pomoc. 2 miliardy idú na ukrajinsko-ruský konflikt. Takže, kurva, jak to ten Ríško hovoril, odrobujte si žarovky, alebo ako hovorila Veronička, pekne si vypnite plyn, alebo si trošku uberte z kúrenia a parádne sa naobliekajte, aby ste nám nenachladli a nesopli, lebo už nám trošku korona zmizla a aby sa nám tu zas to tu nepremorilo. Ale Igor, veď si im to slúbil, ty si taký zákerný stále, ako im to môžeš spraviť? No proste tento konflikt nás vyšiel strašne moc, 2 miliardy, to proste musíme pomáhať, kde sa dá. Igor, a našim občanom netreba pomáhať? Treba, ale teraz je toto prvoradé, kurva. Zuzar, ty ma furt nejeb. Treba pomáhať, tak budeme pomáhať. No dobre, Igor, a teraz čo sem utekajú ľudia z krajín, kde je tento konflikt, tak si hovoril, že za dospelého, keď ho niekto ubytuje, dáš 200 eur a za dieťa 100 eur. Presne tak, kto bude chcieť, alebo aj ty, alebo aj kto nebude chcieť, môžete si takto zobrať ľudí, ktorí to potrebujú a pomôžete sebe aj im. Igor, ale doprčiť, však ty máš pol Trnavy, kurva, a ty by si im mohol trošku pomôcť. Tam máš takú budovu, tam takú budovu. Zuza, ja nemám nič, ja som žebrák, jak som aj bol. Všetko má Paulinka, kurva, tá sa stará o naše financie. Čo si zabudla? Aha, ale však si rodina. To ma nezaujíma, proste ona to všetko riadi. Ja riadím financie štátu, ona naše. No Igor, ja som nevedela, že ty si až takýto zákerák. Proste ľudia musíme šetriť, uťahujeme opasky, prázdna špajza. A za všetko môže ten zlý vládo. Tak si to choďte pýtať od vláda, lebo on za to môže, že sme vám nič nedali. Všetko spôsobil on tým svojim konfliktom. Takže zoberte sekery, krompáče, lopaty a poďme za vládom si vypýtať naše príspevky, ktoré nám on zobral. Všetko je to kvôli nemu. Chcel som, snažil som sa, chcel som vám to dať, vidím, aká je situácia, ale bohužiaľ, choďte si to vypýtať za vládom. Igor, krásne si to vysvetlil, lepšie by som to nepovedala ani ja. No veď, za všetko môže on. A ešte Fico! No ten už až tak nie, teraz je v kurze vládo.